Čaute, moje meno je Marek, vítam vás u nového videa na kanále Medmechanik. Dúfam, že dnešné video sa mi podarí a že konečne dorobím tie mriežky, ktoré sme si minulé video ukázali. Čaká nás mriežky zadnej kapoty, mriežky zadného čela. Teoreticky je s tým veľa práce, takže nechcem dopredu hovoriť nič, čo by som robil navyše. Keď toto stihnem, budem maximálne spokojný. Teoreticky treba mi vyrezať dieru do kufra, no do tej zadnej kapoty a ukážeme si aj, ktoré čelo použijem pre tie mriežky. Ja som si už teoreticky zrobil šablónu, kde by som tie mriežky chcel použiť. Mám to tu označené, pravá a ľavá, takto jedna a takto druhá. Rozmýšľam ešte, či to trochu nezmením, keďže pod tým, ako vieme, je tá hmota a ten výrez, takže je možné, že trošku trafím tú výstuž, čo mi až tak veľmi nevadí, ale radšej si zrobím nejakú tú rezervu, hlavne kvôli tomu, že plánujem si tu dať to krídlo, ktoré robí LV Compositive, alebo tak nejak sa volajú, Lamino. Takže potrebujem trošku rezervu. Myslím si, že toto bude dostačujúca pre montáž. A ako je pravda, že tieto mriežky by mali byť teoreticky pod uhlom, aspoň LR to mala asi takto nejak, ja som si istý, že by sa človek trafil presne do tej medzery, ale to uvidíme. Ja som zase zastanca toho, že keď by boli tie mriežky rovnomerne na os, tak by to bolo krajšie, aj keď viem, že možno tu bude vidno tú trošku výstuhu. Myslím si, že až taký problém to nebude, ale uvidíme, ako dáme dole tú hmotu, tú izolačnú, ktorá je pod tým. No a tuto je tá druhá mriežka, ktorá má ísť na čelo. No a keďže tu mám čelo zo 130, tak som sa rozhodol, že pôvodne som chcel dať na to čelo, ale všetky tie fotky a veci, ktoré som dohľadával, tak žiaľ Bohu nasvedčujú tomu, že táto mriežka bola vždycky iba na takomto zapustenom čele. To čelo nestálo veľa peňazí, ale z druhej stránky by ma možno trochu mrzelo, keby som to 130-kové, no teda GLS-kové vyrezal a dal tam tú mriežku a ani neviem si predstaviť, jak to vyzerá. Videl som iba jednu fotku s tým vypáleným čelom, s tou vypálenou mriežkou a nepáčilo sa mi to. Potom som videl fotku, kde mala táto 130-ková čelo, teda mriežku zo Škody 100, ktoré je keby prehlbená a to sa mi páčilo viac, ale keď som videl fotku s touto mriežkou, tak sa mi páčilo viac toto čelo, takže pravdepodobne ho použijem na túto mriežku a to si trošku pošetrím, keďže je to teoreticky vzácnejšie a raritnejšie a to originálne mám aj doma, jedno navyše a dá sa zohnať bez problémov. No a asi najhlavnejší dôvod, prečo to čelo dávam, je to, že na Instagrame som dal príspevok, kde ľudia mali zvoliť, ktoré čelo a väčšina hlasov bola práve pre toto originálne. Sami písali, že proste tie mriežky na to čelo nepatria, ale na to originálne. A ja som aj na tom príspevku písal, že sa rozhodnem podľa toho, ako mi napíšu sledovatelia, tak si zvolili toto čelo, takže dodržím svoje slovo. No a poďme hneď na to, idem si vybrať túto penu a môžeme sa pustiť do práce. No, takže som sa rozhodol to posunúť, ono sa to zdá, ale to je nejakých 0,6 mm viac k stredu a myslím si, že to viac už posúvať nebudeme. Bolo by to potom už asi veľmi blízko, takže asi takto, vyrežem to tadiaľ a malo by to byť OK. Myslím si, že sa mi to podarí snať, takže asi takto, ako som už ukazoval.
približne jedno, druhé. Tu trošku chytím hranu, ako som predpokladal, ale malo by to byť do šikma, ale myslím si, že ja to chcem esteticky rovno, takže ja si to zrobím podľa seba, ako sa to páči mne, tak nemal by byť s tým žiaden problém. A chcem tu zmestiť potom aj to krídlo, ako som spomínal. No, takže asi takto nejako to bude. Mám veľký hoblík a budem tu musieť pekne pomaly bod, alebo takto krížom a potom každých pár milimetrov alebo centimetrov to bodovať. Je to dlhá práca, ale let's go. Mám to vyrezané, tak ako som spomínal, bude mi vidno trošku túto hranu, ale len naozaj trošku, pretože ešte tu je určitá výška a na to som sa spoliehal. Vzhľadom k tomu, že som to chcel mať v rovine, tak mi to nejak nevadí. Potrebujem si zobrať magnety, zabrusiť si hrany, no a pod uhlom to pomaly poheftovať. Myslím si, že to bude super. Ja osobne sa veľmi teším, keď to budem mať poskladané. No nič, idem si zabrusiť tieto hranky ešte buď s pilničkom alebo s brúskou. A môžeme sa pustiť pomaly do heftovania. Takže mám tu obrusené, mám tu len jeden takýto magnet. Plán je taký, že proste jeden bod, druhý bod, tretí bod, štvrtý bod, proste si to zhora naheftujem a potom zo spodu budem zvárať. No a tuto som to mal síce zdravé, ale striekol som to zinkovou farbou. Nech to tam proste je, aj keď tam bol základ, ale pre istotu. No a idem si ešte zohnať magnety tuto od mojich susedov z garáže a poďme na to. No takže ja som zrobil jednu vec ešte predtým, než som si to ako keby, ako to nazvať, vyrezal, tak som si podľa kapoty ohol staré plechy. No a mám tieto magnety. Pozrite sa, na ten uhol je celkom dobrý. Ešte tuto potom, keď to pritlačím, tak by sa to malo zrovnať úplne do roviny. No a takto by som si to podľa tých magnetov chcel pobodovať. A budem sledovať, že ako sa to bude správať. Som zvedavý. Teoreticky bodujem si to zhora, lebo lebo plech je trošku hrubší ako ten výpalok ako plech. Takže si to dávam do roviny vrchného plechu, pobodujem si to zhora a potom už sa to iba celé dohladí. Nakoniec som to nekameroval, pretože Majo mi musel pomáhať, nemohol kamerovať. Bolo to trošku ťažšie to tu dopasovať, pretože tento výpalok je trochu hrubší, ale myslím si, že bolo cítiť taký ten nápor toho vlnenia, ale nie pri zváraní, ale ten plech proste. Skrátka, tento sa ťažšie prispôsoboval k tomu, takže bola to nejaká práca možno aj na hodinku a pol to napasovať, priheftovať. No a teraz už iba poriadne si obrúsim všetky kraje a postupne to budem heftovať a snáď sa mi to podarí dotiahnuť do dobrého konca. Takže máme tu nový deň a musím povedať, že to, čo ste videli, tie krátke zábery som tam dal len preto, že ono to akože v podstate celé vyzeralo OK, ale nakoniec sa stalo to, že som sa opäť naučil jednu vec a to je to, že keď budem niečo vyrezávať, tak budem rezať po vnútornej strane čiary, pretože keď to režeš po čiare v takomto akože type, alebo pri takomto type zvárania, keď to fakt nechceš prehriať, tak chceš mať čo najmenšiu medzeru a ja som to porezal po čiare a vytvoril som medzeru na šírku kotúča, čo bol proste bod, kedy som to celé akože týmto pádom pokazil. Ja osobne sa snažím vždycky dbať na postupy a veľa vecí som sa naučil pri tomto aute. Preto som aj niektoré veci začal teoreticky, či už minulú zimu, alebo túto zimu zdokonalovať. V podstate človek sa stále učí. No a práve toto bola vec, pri ktorej som skúsenosti žiaľ nemal, ale dúfal som, že
že na to prídem, že to nebude strašné, aj keď som stále vedel, že sa môže stať to, že tú kapotu zvlní. Aj ma na to upozorňovali teoreticky, ale najhlavnejšiu vec teoreticky, kde som ja urobil chybu, bolo to, že keď som si tie mriežky pekne označil, išlo to super, ako ste mohli vidieť aj na tej fotke, vyzeralo to super, keď som to len nabodoval. No a problém nastal tu, že som to začal vyrezávať, ako vidíte, treba z počiare. Ale zistil som jednu vec, že v budúcnosti, keď budem niečo vyrezávať, tak budem vyrezávať po vnútornej strane čiary, pretože mi ostane len ten priestor, ktorý proste som si označil. No a takto, keby som mal len takéto maličké špáry, tak by som robil len úplne jednoduché bodíky a vôbec by nenastal žiaden problém. Ale ako náhle som musel vyplňať takúto dieru, tak som potreboval to niekedy aj na dvakrát bodnúť a začalo mi to vlniť. Do toho prišla frustrácia z toho, že v podstate nemám kde robiť. A najhoršia vec bola tá, že mi to tu začalo všetko horieť, pretože som tam mal kelímok s týmto, s riedidlom, kde mi skočila iskra. Zblklo mi to, roztopilo sa to a rozlialo sa to po zemi, takže som ešte musel všetko hasiť. Takmer mi zhorela garáž. Tak do toho prišla, že úplná frustrácia z toho dňa, ktorý som to robil, tak som sa rozhodol proste to ukončiť. Samotným mriežkam nie je nič. Oni sú bez poškodenia, keďže je to hrubý materiál, len tá kapota je zvlnená a akože myslím si, že by sa to dalo dať dokopy, ale vážne som stratil chuť. Tak som sa rozhodol, že si objednám hliníkovú kapotu už s mriežkami, hoci stojí koľko stojí, ale kašlem na takúto prácu v týchto podmienkach. Takisto aj tá mriežka, ktorá je na zadné čelo, nepôjde. Objednal som teoreticky zadné čelo už s výliskami originál. Proste niekedy fakt to za tie peniaze nestojí, lebo koľko sa s tým natrápim. Nehovorím, človek, ktorý s tým robí a má dostatočné skúsenosti na to, tak verím, že to zbucha za jeden deň ako profesionál, ale žiaľ Bohu, v tomto som trošku precenil svoje sily. Ale tak čo už, na budúce budem vedieť, čomu sa mám vyvarovať. Takže ak máte záujem, kľudne si otvorte jeho Instagram, on vám to veľmi rád vyrobí. No a ja som týmto skončil s takýmito vecami, lebo som pochopil, že niekedy je lepšie kúpiť hotovú vec a ušetriť kopec času, pretože ja tiež nie som Copperfield, že všetko dokážem, všetko viem a na určité veci potrebujem aj lepší stôl, lepšie miesto a podobné veci, takže v tomto fakt proste je to nad moje sily. Verím tomu, že keby som to možno ešte raz robil, tak by som to zrobil lepšie, ale myslím si, že stratil som dosť času. Času máme málo, takže proste je mi lepšie tie mriežky vyrežem, posuniem ich ďalej a tá kapota už len ostane na použitie na ten hliníkový vrch. Zadné čelo príde druhé, takže ja si tu dnes zrobím mierne poriadky a dám si dolu predné blatníky, čelo. No takto by som možno to dnešné video ukončil, keď sa nám tie mriežky nepodarili a máme z toho jeden obrovský fail. Nevadí, ideme ďalej. Vidím tu blatníky, tak ako som ich chcel opravovať, tak som sa proste rozhodol, že aj na to kašlem. Lebo vážne, proste teraz, koľko som ich brúsil a teraz jeden deň som tam vyváral ten spodok. Tu mi treba vyvariť a teraz si poviem, že kolo toho strávim ďalších 10, 15, 20 hodín, kým to vybrúsim, vyvarím, tak si radšej objednám aj tie blatníky nové a fakt kašlem na to, čo sa dá kúpiť nové, kúpim napriek tej cene, ale viem, že si ušetrím kopec nervov, kopec času a toto je jediná cesta, ako to celé dokončiť tak, aby som konečne sa nervovo nezrútil a nenadával, že mám niečo zle. Takže asi takou cestou chcem ísť. Vravím, tá kapota, to čelo, tie predné blatníky, to nové predné čelo, to už je väčšina auta. Už mi iba ostane vygitovať strechu, vyhľadiť dvere, ktoré teoreticky možno zoženiem tiež. Predné, pretože zadné sú OK, ale s prednými nie som stotožnený. Takže ak ešte nájdem dobré dvere a možno dobrú kapotu, tak vymením všetko, čo sa dá, len aby som si ušetril tú prácu, ktorá mi vážne za to nestojí. Radšej si tie peniaze poviem zarobiť a kúpiť.
jak by som sa tu mal trápiť a nakoniec byť z toho nespokojný, že buď to niekde puklo, alebo to proste trošku pohnilo, alebo som to zle vygitoval, takže k tomuto všetkému som po tej dobe dospel, že niekedy je lepšie kúpiť, ako sa trápiť. Keby som mal lepšiu garáž, kde by som sa mohol lepšie hýbať, kde by som mal lepšie veci, lepší pong a tieto podobné veci na robenie, tak možno by som sa pustil do toho a viac času, ale v tejto situácii asi najlepšie, čo môžem urobiť, kúpiť čo najviac vecí nových a sami to dobre viete. Verím tomu, že s tým to poskladám a bude to auto vyzerať vážne super. Neviem sa dočkať, dúfam, že túto sezónu to nejak poskladám, hoci na sériový motor, ale aspoň esteticky, že by som bol ja spokojný a že by človek, keď sa pozrie navonok na to auto, že by videl fakt kus dobrej práce, pretože niektorí si možno myslíte, že to auto bolo top, ale vďaka tomu, že fakt pár individuí mi povedalo nejaké veci, tak ja som si veľmi to zobral osobne, takže dúfam, že to auto bude super. No a spolu to zvládneme, myslím si, že aj vy ste taký môj, ja neviem, jak to nazvať, ale vy ma tiež ženiete do tej práce aj tou vašou podporou. Takže budem makať, čo to dá a dúfam, že konečne do leta dokončím a potom dáme nejaké hromadné stretnutie, kde sa dohodneme, povozíme sa. Veľmi rád by som bol, lebo verím tomu, že je vás určite veľa, ktorí by ste osobne rád porozprávali, pozreli sa. Myslím si, že aj ja by som sa rád konečne stretol s niektorými ľuďmi. Takže držme prsty, nech to vyjde. No a ja ešte idem dať dole kapotu, čelo, nárazník, idem si skúsiť tam hodiť nové čelo, že či sa tie blatníky nejak nezrovnajú, uvidíme, spolu sa poďme na to pozrieť, že ako to ide. No a asi takto nejak by som chcel, aby môj predok vyzeral. Myslím si, že je to OK. Tá maska sa nastrieka, doladia sa nejaké detaily, spasuje sa to, svetlo som tam hodil dočasné, ako viete, ich budem mierne upravovať, aj tak sú trošičku také do žlta, takže bude ich treba poriadne vyumývať, vyčistiť. No a myslím si, že to bude super, keď sa tá maska nastrieka do čiernej lesklej, tie krytky sa prelakujú, zrobia sa nejaké uchyty. Myslím si, že to bude OK, hlavne sa jedná o tú funkčnosť, takže tá funkčnosť by mala byť OK. Ja ďakujem môjmu známemu, ktorý prostredníctvom Instagramu a jeho Škodovky mi ukázal takýto smer, teoreticky on má také svetla, on mi pomohol aj s krytkami, aj tú potlač v podstate vymyslel on, takže to nie je ani môj nápad, ale tak jeho, ale strašne sa mi to zapáčilo, takže mu ďakujem za to, že mi v podstate vďaka nemu, hej, vďaka jeho nápadu mi upravil Škodovku. No ja to dotiahnem do konca, nech to vyzerá super a myslím si, že tá čierno-biela kombinácia toho auta bude vyzerať tak dobre, ako vyzerala minulú sezónu. No a poďme si dať dole to čelo. Chcem si hlavne porovnať rozdiel medzi môjim starým čelom v tvare a novým, že proste aké to moje je skrútené, pretože neviem si to ani predstaviť. No takže nárazník mám dole a ako môžete vidieť, asi takto nejak vyzerá to krivé čelo, že je proste celé skrútené, ako keby zatlačené do spodu a malo by byť viac vyťahnuté a tým pádom mi to aj naťahuje tie predné blatníky, ale ja som si to v tej dobe neuvedomoval, lebo som rovné čelo dlho nevidel a konečne som na to prišiel, takže idem si tam hodiť na skúšku, teda to čelo si tam dole a na skúšku si tam hodím to druhé nové čelo. Prepáčte mi za zvuky motorov, ale akurát tu mám trošku rušno. No takže mám to čelo nahodené a je jasne vidno, jaký je ten veľký rozdiel aj v tom, jak to celé bolo spasované. Proste neviem teraz, či bol problém aj v chladičovej stene, ale vidíte, prvá vec, tuto odstáva, tu mi to nesedí. Druhá vec, pozrite na ten blátnik, proste úplne celý skrútený. Na tejto strane mi aj výška sedí, ale ten úhol proste, no, tu by to trošku možno aj sedelo, ale nie moc. Akurát ma sere, že prečo je stále toto koleso zarovno a toto mierne utopené, či je problém v tých blatníkoch alebo v čom, to vôbec nemám šajnu. Takže ja si dám dneska blatníky dole, ale podľa mňa tie blatníky celé sú nejaké pokrútené.
a prídu nové a verím, že to bude sedieť, a keď ani pri nových blatníkoch to nebude mať tak, ako som si to predstavoval, tak budem musieť riešiť, že mám asi niečo s nabojom. Takže to čelo dávam preč, konečne rovné, potrebujem ho obrúsiť, vidím tu, pozrite, nejaké klepanice, nedostatky. Napriek tomu, že je nové, tak stále má nejaké chyby, ja neviem, kto to tu klepal, čo to tu klepali, ale som s tým spokojný. Pozriem sa na to, že čo to je. Asi nejaká chyba výrobná. Skúsim sa to mierne zaklepať, ale veľmi by som to nechcel gitovať. To je jedno. No a dám si dole blátniky a kapotu si nechám. No a tým by som to video ukončil, zároveň si tie blatníky rovno stade vezmem preč. Tie, ktoré mám na stenách, si tiež vezmem preč. A ostane mi opäť kopeť miesta v garáži. No takže mám to rozobrané konečne a blatníky už mám naložené. Treba mi to trochu počistiť, vidím, že tu mám trochu hrdze, takže rovno si to očistím, odhrdzím a nejak lepšie upravím. Na tamtej strane mi je v tomto rohu kus zahrdzavelo, to si ukážeme. Tu mám stabik, napravy vyzerajú v super stave, len treba to už iba dotiahnuť do takých malých detailov. Toto si potrebujem ešte pozatierať, čo mi tu búchalo to rameno s tým asfaltom a také detailiky. Ale vyzerá to dobre, teraz reálne vidno, aké veľké to koleso, aj tá pneumatika je, aký ten záber teoreticky to auto má na tú prednú nápravu, čo som spokojný. Tu je tá hrdza, ktorú potrebujem upraviť, aj tieto všetky veci. Takže asi tak, a to je z tohto videa všetko. Ďalšie video bude asi až keď budem mať karosárčinu pokope, jak to celé budem pasovať. Mrzí ma to zadné čelo, ale aspoň som spokojný teoreticky s tým interiérom, ktorý vyzerá dobre. Vyschlo to, drží to. Myslím si, že keby zvyšok karosérie bol s takou chuťou do práce a s takou kvalitou zrobený ako tento interiér, tak by som bol už aj celkom spokojný. No a to je z tohto videa všetko. Dopadlo to, ako to dopadlo, ale nevadí, ideme ďalej. Teším sa trochu na tú hliníkovú kapotu. Konečne teoreticky budem mať to, po čom som teoreticky túžil. Takisto nové blatníky, čelo, zadné čelo. Takže eliminujem na niekoľko percent tie nedostatky, ktoré som mal, za čo som rád. Takže asi tak. Pokiaľ ma chceš podporiť, môžeš mi kúpiť kávu, alebo mi zaslať nejaký dar na tento projekt. Budeš aj ty súčasťou tohto projektu. Takže to by bola veľká podpora. No a určite daj odber, like, komentár. Dúfam, že sa čoskoro vidíme. Čaute.